novej izbe, zase v novej. A toto video bude problémy dievčat s dlhými vlasmi. A ja tento typ videa som ešte neurobila, tak som si povedala, že ho vyskúšam a dúfam, že sa vám bude páčiť. Tu je video. Ako som strapatá. Toto je zatiaľ dobré. A few moments later. Ale veď som si ich pred chvíľou česala. Ako? Fuj. Je to strašné debu. Urobím si to. Veď tam bola pred chvíľou. Video bolo moc krátke. Nemám ďalšie scénky nahrané, ale ani mi ich nikto nemá nahrať. Takže som sa rozhodla, že vám to poviem. Ďalší problém sú produkty. S týmto šampónom som si umýla 4-krát hlavu a teraz je tam iba toľko. Iba takýto kúsok. Prečo toho toľko míňaš? Potrebujem použiť toho viac aj na spodné vlasy, aby neboli také suché. Ďalší problém je... Trošku zadrasem hlavu, alebo sa otočím. Nejde tam vlas. Ďakujem, že ste si pozreli toto video, dúfam, že sa vám páčilo, že s niektorými týmito problémmi sa vieš stotožniť. Daj tomuto videu like, aby som videla, že sa vám toto video páčilo a že chcete vidieť viac týchto typov videí. Nezabudnite dať aj odber, aby ste ma mohli podporovať ďalej a uvidíme sa na ďalšom videu. Čau!